Takže vítam ťa pri sledovaní ďalšieho videa. V dnešnom videu by som sa chcel znova povenovať technike jedného cviku a tým cvikom sú príťahy s jednoručkou na chrbát. Môžeš vidieť vo fitku chlapov, aj baby vykonáva tento cvik, pretože je to ozaj fajnový cvik, efektívny na budovanie toho chrbtového svalstva, ale menej často ho vidíš vykonávaný správne, čiže v tomto videu by som chcel poukázať na tú techniku, ako by to po správnosti malo vyzerať, nejaké základné chyby, ktorým sa vyvarovať počas toho cviku a zase také základné body, ktoré pri tom cviku dodržovať. Čiže pokiaľ sa ti video páči, nezabudni tam dať like, odoberať takisto kanál a ideme rovno na to. Príťahy s jednoručkou, ako som spomínal, je to obľúbený cvik na precvičenie chrbtového svalstva. Ľudia si myslia, že precvičením iba hrúbku chrbta, ale je práve že veľmi efektívny aj na budovanie šírky, pretože precvičujú sa tam dve primárne funkcie, retrakcia lopatky, tu budú riešiť hlavne tie trapézy, ale aj extenzia ramena a pri tomto cviku to bude riešiť práve ten najširší chrbtový sval, latissimus. Pri tomto cviku si môžeš zvoliť niekoľko postojov a nájsť si taký, ktorý tebe vyhovuje, napríklad postoj s vyloženou nohou na lavičke, druhú nohu postavíš širšie a robíš príťahy takto. Mne osobne vyhovuje viacej byť opretý o lavičku s takým krížovým postojom nôh. Je to poloha, ktorá mne viac vyhovuje, viem vyťahnuť ťažšiu váhu a teda pre toto video som aj zvolil tento postoj ako ten ukážkový. Čo sa týka výberu váhy, vyberám váhu ja osobne vždycky ťažšiu ako nejakých 30-34 kg. Je to z dôvodu toho, že nechcem robiť tam nejakých veľa opakovaní, ale berem ten cvik skore ako silový, čiže niekde v tom rozmedzi od 8 až 12 opakovaní na každú stranu. Vo fitku môžeš vidieť akoby také tri druhy tých príťahov. Jedni sú také ultra striktné, ktoré idú s ľahkou váhou, a viac menej není tam žiadny pohyb v tom chrbte. Druhá varianta príťahu je zase presne opačná strana, kedy používaš strašne veľa švihu celého tela, extrémne vytáčaš trup a vlastne tú činku nemáš ani pod kontrolou. No a niekde medzi tým je ten taký ideálny príťah s jednoručkou, kedy mierne využívaš aj rotáciu tela, ale stále máš tú váhu pod kontrolou a robíš celý rozsah pohybu. Čo sa techniky týka, treba si poriadne spraviť pevný základ nohami na zemi, zaprieť sa rukou do lavičky, tak aby bol chrbát takmer rovnobežne so zemou, aby si vedel z toho príťahu vyťažiť čo najviac. Tak ako pri každom cviku, kde precvičuješ jednu stranu tela, ideálne je začať tou nedominantnou stranou, pretože je väčšinou slabšia a máš tam slabší ten mind-muscle connection. Činku treba poriadne natiahnuť dolu, aby si využil ten stretch pod záťažou, čo najviac bude stimulovať ten latissimus. Následne jednoručku oblúkom priťahuješ lakťom nahor. Sústreď sa na to, aby činka neišla iba zvislo hore dole, ale aby naozaj išla oblúkom niekde na bedra. V hornej polohe dosiahneš zlyhanie celkom rýchlo, ale nezastavuj ten cvik a vyskúšaj ešte nejakých ďalších 5-6 opakovaní so skráteným rozsahom pohybu, pretože najťažší je ten príťah práve v tej hornej polohe, ale to, že zlyhaš v tej hornej polohe, neznamená, že ešte nemôžeš nejaké ďalšie opakovania vyžmýchať z toho cviku v tej prvej polovici pohybu. Najčastejšie chyby, ktoré vydávam pri tých príťahoch s jednoručkou je, že ľudia to ťahajú veľmi bicepsami, to znamená, že nepoužívajú vôbec to chrbtové svalstvo, není tam žiadny stretch na tie trapézy, na ten latissimus, není tam žiadna retrakcia tej lopatky a jediné, čo sa hýbe, je vlastne ten lakeť. Druhou chybou je, že ľudia používajú extrémne ťažkú váhu na úkor toho, že budú si to švihať celým telom, rotovať celý trup, budú pritom hrbatí, ale teda podstatné pre nich je asi to, že potiahli tú činku zo zeme nahor. Čiže zvoliť ľahšiu váhu a zvoliť takú tú ideálnu techniku. Ďalšou chybou je, že ľudia sú pri tom cviku až príliš vzpriamení. Častokrát môžeš vidieť ľudí robiť tento príťah o vlastne stojan s jednoručkami alebo o lavičku, ktorá je až príliš vysoko nadstavená. A vlastne toto úplne skracuje rozsah pohybu, ktorý musia tie svaly spraviť. A je ten príťah veľmi potom jednoduchý. Čiže treba si zvoliť opierku takú, aby si ten chrbát dostal takmer do polohy, keď je rovnobežný so zemou. Takže to by bolo k videu o príťahu s jednoručkou všetko. Pokiaľ sa ti takéto videá o technike cvikov páčia, určite tam daj like, odoberaj kanál, aby ti neunikli ďalšie nové videá
a vidíme sa čoskoro v ďalšom.